Ahoj, Bonnie. Však ho poznáš. No, jak vidíš, nikde v tejto miestnosti není. Čak by sa išiel pozrieť niekde inde. Strážnik! Čo ťa dostanem, ty hajzel? Kurva! Toto je strážnik, priamo tu. Hello, motherfucker. Nie, to skúša ten zasraný trik s tou jeho náhradou Freddyho hlavou. Vieš? Tým klame tvoje senzory. Do prdele, keď je to Freddy, prečo mi furt do očí svieti tou zasranou baterkou? Straším ho. Urob to ešte raz a vyrežem ti oči. Som jediný na tomto mieste, kto prekúkne prevlek. Ty Bibi, čo si myslíš ty? Nie úplne jedno, či je to Freddy, ale stačí, keď sa dostaneme o sladkým, šťavnatým, dvojačkovým baterkám. Už toho mám dosť. Daj dole tú masku. Dobre. Počkaj, kde je vlastne Freddy? Nemôžu tu byť dvaja. Hej, Freddy! No? Tak, a teraz sú tu dvaja Freddyovia. O môj Bože, Bonnie, asi ti jedno najebem. Moment, o čo tu ide? On je strážnik! Som si istý, že to je Freddy. Robíš si srandu? Ty si Freddy! Kde do ryti ideš? Nechápem, odchádzam. Páne Bože, Bonnie. Mimochodom, koľko je vlastne hodín? Chlapci! Mango, koľko je hodín? Je 5 hodín 59 minút. 59? Zabite strážnika. Strážnik? Batérie. Nie, ja som Freddy, vidíte?